10 hodin a 3 minutky k tomu a vy posloucháte Radio Kiss Delta, s vámi je Petra a taky dnešní můj host a to Martin Harich. Martichu. Jo, Martichu. Tak dobrý, tak jsem tě přejmenovala. Takže Martichu, ještě jednou hezký dopoledne. Ahoj, ahoj. Ne, pojďme se povídat o té tvý velikánský novince. Vlastně představovali jsme před pár minutama, tady v éteru zněl song Posledná pieseň. Presne tak. A video... Pekne hovoríš, posledná pieseň. Já se snažím. Jo. Dobře, tak posledná písnička, no, jako... Posledná písnička. Aj tak sa dá, áno. Tak a ten videoklip, prosím tě, to je něco naprosto neuvěřitelného a jak jsem sama slyšela, co jsi o tom řekl ty, bylo to něco jiného, protože ty jsi nebyl středem pozornosti. Ale nie, že by mi to vadilo, vieš, ako raz za čas nezaškodí nebyť stredom pozornosti. Ne, pojďme říct, jak ten videoklip vypadá, o čem to je, kdo se na tom všechno podílel. Já to vím, ale chci to slyšet od tebe. Šup. Určite. Tak točilo sa to celé v Bratislave a bolo to také, že úplne iné ako tie prvé tri. Ja to vždycky akože vravím, keď je nový videoklip, ale teraz to bolo fakt úplne iné, pretože začnem tým, že z tých prvých tiekol med a z tohto už tiekla krv, že už to bolo také zjemne underground prostredie, také nebolo to o nás, vlastne bol tam film, bolo to také filmové, robil to mimochodom režisér, ktorý robí klipy pre Rytmusa, ak vám to dačo hovorí, a to je taký náš mladý rapper a vlastne bolo to celé poňaté úplne inak ako tie prvé tri. Že vlastne nebolo to, že kapela hrá a do toho nejaký príbeh, ale je to také zo života, také o dvoch ľuďoch, ktorí možno prežívajú nejaké problémy. Treba si to pozrieť, ťažko sa mi to opisuje. Je to zaujímavé. Je to hodně zajímavý. Já když jsem to viděla, jakože jsem to mohla vidět, tak já jsem říkám, to je takový pochmurný a ono jako bylo a vlastně jako i nebylo, byla tam ta naděje veliká v tom. Dva výborný herce, to byl Tomáš Pokorný, Katka Andrejcová, pokud se nepletu. Tak, ano. A prostě naprostá pecka, ale zase si říkám, není to moc drsný na tebe jako? Vieš čo, ja neviem, ja som sa... Ono vždycky je na pesničke najťažšie vymyslieť, aj keď vyberáš toho režiséra, alebo keď rozmýšľaš, ako to bude vyzerať, že vlastne keď počuješ pecku z rádia alebo pesničku, si pustíš niekde na internete bez videa, tak si ten človek vlastne predstavuje, že čo si pod tým myslí. Keď počuje ten text, predstavuje si v väčšinou seba, možno svojich priateľov a to je na tej muzike práve najkrajšie. A keď vlastne si pozrie videoklip, tak potom má nejakú šancu porovnať si tie možno svoje predstavy s tými predstavami toho interpreta a tu vlastne dochádza na tú križovatku, že kedy vlastne treba pri tej tvorbe toho videoklipu nájsť tú spoločnú cestu s tým režisérom vlastne, lebo je to veľmi dôležité. Môže to úplne uškodiť tej pesničke a môže to strašne pomôcť. A vlastne posledná pieseň podľa mňa znie tak, že ten text ako vravíš, celé je to také pochmúrne, ale na druhej strane chcel som tomu dať veselú melódiu alebo optimistickú melódiu, pretože ja si myslím, že ľudia majú dnes do svojich problémov a ešte aby ich pesnička pesnička by ich mala podľa mňa rozveseliť, nie že aby riešili ešte depky nejakých interpretov a tak, čiže tak som sa to nejako snažil, takú zlatú strednú cestu nájsť. Já myslím, že se to povedlo a rozhodně ten humor nechyběl ani při tom natáčení, což je vidět v tom making of video, který je teď aktuálně ke stánce na facebook.com/KissDelta. Tak se na to mrkněte a za chviličku určitě buďte dál napřímo Rádia Kiss Delta, protože Martin tady se mnou stále ještě zůstává. Hudební maraton. Na Rádio Kiss Delta právě teď Florida, Red Full of LMFAO a Run a my ke stánce půjdeme na jednou takovou velikánskou záležitost, kterou jsme slibovali a to bude Martin Harich naživo. Martine, a tak naposled takhle spolu v éteru. A ty si dáš song, který se jmenuje Čajky? Jo, presne tak. Co to znamená? Čajky? Ja už som sa to naučil aj po česky, ono je to radci? To sú radci? Jako poradce, jako že ti radí? To sú ako? Radsky, že? Jo, radsky. Že je to tak? Čajky, áno. Tak sa to povie, to sú také... v podstate vtáky, ktoré lietajú nad vodou, vieš? To já už vím, co to je, Rocek. Tak jo. Pojďme na to. Chytně gitaru, máš dobře naladěnou a jdeme. Teším sa na to. Čajky. Toto je pre vás.
letia čajky, čo tam robia. Svet sa na ne hnevá, dymí sa mu z fajky, letia ponad jeho moria. Maličkosti každý predýcha, preto si ich každý dovolí. Celý svet sa drží vety, kto chce, čo chce. Horia vstýčené vlajky, podráždení ľudia, štrajky. Dnes už neotvorí nikto Ezopové bajky, deti sa s tým rodia. Nad vysoké hory leteli tie čajky, ponad šíre polia. Maličkosti každý predýcha, preto si ich každý dovolí. A celý svet sa drží vety, kto chce, čo chce. Horia vstýčené vlajky, podráždení ľudia, štrajky. Strieľame si do hlav bez prestávky. Tie rany trochu bolia. Strieľame naďalej, ďalej pálme vlastné vlajky, kým nepolia. Maličkosti každý predýcha, preto si ich každý dovolí. A celý svet sa drží vety, kto chce, čo chce. Horia vstýčené vlajky, podráždení ľudia, štrajky. Podráždení ľudia, štrajky. Pecka. Ďakujem. To je také, že dobré ráno, hlasivky. Naprosto vynikající, jako. Děkuji strašně moc. Děkujem. A my než se úplně rozloučíme, tak prosím tě, kde o tobě, nebo kde vlastně hledat koncerty, co tě všechno čeká? Takúto oficiálnu stránku teraz, hej, ty chceš. Ono je to všetko sa to dá vygoogliť, martinharich.sk alebo na Facebooku, alebo tak. Já ti přeju, ať se ti dobře jede do Prahy na natáčení, ať se všetko podaří a měj se prostě krásně ještě jednou. Ďakujem veľmi pekne a pozdravím všetkých kysákov. Ahoj, majte sa. Ahoj, čau.